Dám ti dobrú radu. Hanu nechaj na pokoji a staraj sa len sám o seba, dobre? Čo ja mám s ňou, povedz mi, čo ja mám s ňou? Aby si sa raz ráno náhodou nezobudil a tvoja frajerka bude chrápať s niekým iným. Počúvaj ty! Divoké kone. Dnes o 20:35 na Jojke.